Čaute, prednedávnom som vám povedal, že som sa stal ambasádorom car-parkov, ktoré s Kauflandom budujú športoviska po celom Slovensku, ale dneska by som vám chcel povedať ďalšiu vec. Spravili sme spolu aj merch. Ten merch není predajný, nedá sa kúpiť, dá sa iba vyhrať. Dá sa vyhrať tak, že sa natočíš pri svojej obľúbenej športovej činnosti, označíš mňa a Kaufland a niekto, kto bude sumarizovať tieto videá raz za mesiac, vyberie človeka, ktorý vyhrá celý package. Ten pack obsahuje ladvinky, jak z New Kids Turbo, šiltovky s vyšitým tagom K-Park, ten tag som samozrejme robil ja. Sú tam aj trička, na tých tričkách máš môj tag, K-Park tag, sú tam mikiny, kde je vpredu tag, vzadu nápis K-Park a kde si, tu si. Tých mikín a tričiek je viac farieb, sú tam zelené, sú tam biele trička, ináč to je dosť napratané to biele tričko, tento strašné leto. A sú tam mikiny, šedé, zelené, čiernu mám na sebe, ten podpis. Stačí sa zapojiť do toho.